z Eurá Traulíga, který dnešného stretnutia z 4. kola Slovnak Cupu domáca Iskra Borčice a hostujúca MŠK Žilina, takže privítajte oboch aktérov dnešného Slovnak Cupového zápasu. Prvý gól stretnutia strieľa ho hráč s číslom 18 Mermin Haskič. Stav stretnutia Iskra Borčice, MŠK Žilina 0-1. 3. minúte zvyšuje náskok hostí na 2-0 hráč s číslom 3 Milan Škriňar. Stav stretnutia FK Iskra Borčice, MŠK Žilina 0-2. 56. Thank you.
83. minúte sa strelecky presadzuje aj striedajúci hráč hostí s číslom 8, zvyšuje na 3-0 pre Meška Lukáš Jánošík. Stav stretnutia FK Iskra Borčice, Meška Žilina 0-3. 4. kola Slovan Cupu po výsledku 3-0 postupuje do 5. kola tým.